Ahoj a vítaj na tomto workshope, na ktorom sa budeme venovať otázke, ako položiť základ pre zdravé a udržateľné fungovanie v pomáhajúcej profesii a budovať tak niečo, s čím budú spokojní nielen tvoji klienti, ale s čím budeš spokojná aj ty. Keď patríš ku kolegom v pomáhajúcich profesiách a svoje služby už ponúkaš, alebo s tým práve začínaš, alebo ešte len plánuješ začať a všetko si postupne pripravuješ, tak si určite už strávila veľa času a energie zamýšľaním sa nad otázkami ako napríklad, čo moji klienti potrebujú, čo riešia, ako im viem ja najlepšie pomôcť, aké služby im viem ponúknuť, ako si tie moje služby nastavím, ako budú prebiehať, čo bude ich náplňou, aby ten môj klient mal z toho nielen dobrý pocit, ale zároveň mal tiež aj nejaké výsledky, aké zručnosti a znalosti si ešte môžem doplniť, aby som im vedela pomôcť ešte lepšie. Tieto a ďalšie im podobné otázky sú samozrejme dôležité, ale zároveň si treba uvedomiť to, že sa v nich na svoju terapeutickú prax, na svoju budúcnosť v pomáhajúcej profesii pozeráš z perspektívy tvojho klienta. Všetky tieto otázky sa totiž točia okolo tvojho klienta, okolo jeho potrieb, preferencií a problémov. Táto, nazvime to, klientocentrická optika prirodzene vyplýva zo samotnej podstaty pomáhajúcich profesí. Tam v centre samozrejme stojí pomoc druhým, pomoc našim klientom, ktorí vyhľadajú naše služby, pretože ich trápi nejaký problém, s ktorým im my vieme pomôcť. To je takto samozrejme úplne v poriadku, ale zároveň je dôležité nezabúdať pritom aj na seba. My ako ľudia, ktorí pomoc poskytujú, sme v tejto rovnici totiž rovnako dôležití ako naši klienti. Bez nás by tie služby nemohli fungovať, tak ako by nemohli fungovať ani bez našich klientov. Z pohľadu dlhodobej udržateľnosti je pre nás, ľudí v pomáhajúcich profesiách, teda dôležité, aby sme ten náš zámer poskytovať naše služby druhým rozvíjali a budovali tak, aby to slúžilo a pomáhalo nielen našim klientom, ale aj nám samým, ak teda chceme v pomáhajúcej profesii fungovať zdravo a udržateľne. To prakticky znamená, že popri všetkých tých otázkach, v centre ktorých stojí náš klient a pomoc, ktorú mu vieme poskytnúť, si potrebujeme klásť také otázky, ktoré nám pomáhajú vyjasniť si, čo pri tom všetkom potrebujeme my, čo od toho očakávame my, čo nám vyhovuje a čo nám naopak nevyhovuje alebo dokonca nerobí dobre. Potrebujeme teda myslieť aj na naše potreby a priority, aby sme, aj keď samozrejme iba neúmyselne, nebudovali niečo, z čoho budú tí naši klienti síce možno nadšení, no čo pôjde na náš úkor, čo nás bude nadmerne ťažiť a omínať. A ja ti na tomto workshope preto chcem ukázať, ako na to. Chcem ti ukázať, aké otázky si potrebuješ klásť, aby si si vedela udržať zdravú rovnováhu v tvojich službách a tvojom fungovaní v pomáhajúcej profesii. Na tomto workshope bližšie spoznáš svoju motiváciu a svoje potreby a ja ti ukážem, ako tieto zohľadníš pri všetkých praktických akčných krokoch, ktoré na svojej ceste robíš. Možno už tušíš, že tvoje potreby a preferencie vplývajú na to, čo a ako v tých tvojich službách robíš alebo budeš ďalej robiť, ako si to všetko nastavíš a či si budeš vo výsledku aj spokojná. A je to naozaj tak. Tá tvoja motivácia, tvoje potreby a preferencie majú, bez ohľadu na to, nakoľko si ich vedomá, celú radu praktických implikácií, praktických dopadov na mnoho dôležitých vecí. Napríklad na podobu a náplň tvojich služieb, na tvoj prístup k vzdelávaniu, na tvoje kvalifikácie a zručnosti, na klientov, ktorým pomáhaš, na tvoj marketing a tiež napríklad aj na to, nakoľko harmonicky sa ti podarí tvoju pomáhajúcu činnosť, tvoje služby integrovať do tvojho života, v ktorom samozrejme máš nejaké ďalšie záujmy, povinnosti a záväzky. Tvoja motivácia, tvoje potreby a to, nakoľko dobre ich poznáš, majú tiež dopad na tvoju schopnosť rozhodovania, na kvalitu tvojich rozhodnutí a teda aj na kvalitu výsledkov, ktoré potom v realite uvidíš. Určite sa teda oplatí mať v tom istý stupeň jasnosti, istý poriadok, aby si sa v tom, čo buduješ a vytváraš, cítila dlhodobo dobre aj ty. Zober si teda teraz pero a papier, ja si zapnem prezentáciu a ideme na to.